Dobrý podvečer, vážení internetoví diváci. Vítame vás na ďalšej verejnej nahrávke občianskeho združenia Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Vítam náš výbor, od ďalšieho člena sme viacej, o Danielu. A na dnešnom zasadnutí sme sa rozhodli, že budeme sa rozprávať asi o tomto programe. Je to, ako vždy, rubrika Čo nového na internete. Povieme si o nejakých dvoch prevládajúcich témach. Prvá téma je havária poľského lietadla a smrť poľského prezidenta, včetne generálov poľskej armády. A druhá téma sa bude trošička tak dotýkať volieb s takou hádankou, kto má na voľby v dnešnej dobe 100 miliónov, ten, čo kradol, alebo ten, čo nekradol. A odkiaľ by radoví občania mohli zobrať peniaze na voľby. Druhá téma budú kauzy a realita alebo fikcia. Či sú tie kauzy reálne, alebo majú nejaký skrytý úmysel. Lebo sú rôzne kauzy skutočné a sú aj kauzy, ktoré sú len účelové. A čo sa skrýva za tými kauzami? Je to súčasťou mediálnej okupácie obyvateľstva. Ďalšia téma by sa mohla dotýkať dohovoru o ochrane ľudských práv, najmä práva na bývanie. A myslíme si, že tu by sme chceli znovu podotknúť a upozorniť na článok 154c ústavy, podľa ktorého majú medzinárodné dohovory prednosť, ale hlavne ústava nám zaručuje určitým spôsobom nezávislosť, ale aj právny stav. To znamená, že verejná správa by sa mala riadiť najmä ústavou, zákonmi a dohovormi. Potom by sme si chceli porozprávať krátko o trvalo udržateľnom rozvoji. Či tento trvalo udržateľný rozvoj je v súlade momentálne s tromi základnými dimenziami. Je to sociálna, environmentálna a ekonomická. A my si myslíme, že tieto tri dimenzie by mali byť v určitej rovnováhe. Tak, jak sme hovorili, že Európa má tú prednosť, že tu platí dohovor. To skutočne máme len my, môžeme byť hrdí na to. A jeho základným princípom je rovnováha všeobecných záujmov s rovnováhou základných ľudských práv jednotlivca. No a na záver by sme si povedali pár slov o blížiacich sa voľbách a aký zmysel majú voľby, či ešte tá zastupiteľská demokracia je, by som povedal, korektná, priateľná a či tie voľby vlastne nie sú len o tom, aby si nejaké tie zase zoskupenia pod rôznymi politickými hlavičkami vypýtali náš hlas, aby mohli ďalej vytvárať kauzy a vytvára tú atmosféru strachu, ktorú tu máme. Takže to je zhruba o tom programe. Tak ja by som si dovolil na tú prvú tému, čo nového na internete, taký malý komentár na tie dve témy, havária poľského lietadla a smrť poľského prezidenta. Tak každý, kto sleduje internet, tak vie, že ku každému článku je obrovské množstvo diskusných príspevkov. Tieto diskusné príspevky sú orientované vždycky. Časť je za a časť je proti, alebo časť je na ľavej strane, časť je na pravej strane. Není tomu výnimkou ani tento článok a táto kauza takzvaná, pretože sa tu objavujú rôzne názory. Jedna skupina ľudí tvrdí, že je to absolútne normálny, prirodzený proste jav, je to náhoda, letecké nešťastie, ktoré sa stáva z času na čas, padajú tie lietadla z rôznych príčin, hmla,
nedbalosť ľudského faktoru, zlyhanie motorov, zlyhanie technického stavu a podobne. Druhá časť skupiny na internete zase poukazuje, že nemusela by to byť náhoda, ale mohla to byť aj cielená konšpirácia a s rôznymi námetmi. Ja som čítal jeden taký námet, že je to skutočne konšpirácia CIA, ktorá chce spraviť nepriateľstvo v Európe, hlavne medzi Poliakmi a Rusmi. Vieme, že pán poľský prezident tam išiel zdať česť poľským dôstojníkom, ktorí tam boli popravení ruskými vojakmi. A zhodou okolností sa stala takáto udalosť, tak vytvára to určité podozrenie, že niečo sa tu deje aj ohľadne toho radaru a tak ďalej. Ale neni sú dôkazy. K tej druhej téme, k tým voľbám by som len toľko, že alebo si prebereme toto lietadlo prvé. Má niekto k tomuto lietadlu nejakú pripomienku, diskusný príspevok? Miško? No, ja by som chcel len ujasniť z čisto historického hľadiska, že o čo tam vlastne išlo, že na akú príležitosť tam vlastne cestovali. No, cestovali tam, aby si pripomenuli rovno na mieste toho pamätníka, lebo ten incident, ten tzv. Katynský masakr sa stal nedaleko Smolenska, kde aj na tom letisku hovorovalo to lietadlo. A išli tam vzdať, no proste išli si pripomenúť 70. výročie toho Katynského masakru, ktorý, len by som ťa chcel drobne poopraviť, že vykonala to NKVD, nie vojaci. Lebo NKVD bola vlastne tajná služba Stalinovho režimu, to neboli vojaci. No a samozrejme sú aj rôzne polemiky o tom, že či to vôbec o tej udalosti toho Katynského masakru, pretože za bývalého režimu to Rusi zvalovali na Nemcov, že to spravili. A potom sa povedali, že to spravil Stalin. A nie je jednoznačne preukázateľne, že kto to vlastne vykonal, pretože nie sú proste dôkazy, dokumentácia? Nie sú proste úplne empirické dôkazy. Jediné dôkazy sú, že pri tých diároch, ktoré im tam našli, že končia v deň, keď boli v sovietskom zajatí, ale tiež napríklad podľa testu sa to nedá úplne presne na rok. CS6 testu sa to nedá na rok určiť. Jednoducho vek tých pozostatkov a jednoducho Katynský masaker je jeden z veľa udalostí dejinných, ktoré sú dodnes zahalené neuveriteľnou mlou. Jednoducho dodnes sú hroznou záhadou, niečo podobné ako vražda Kennedyho, alebo čo ja viem, napríklad aj smrť Napoleona. Alebo aj u nás iné, na Slovensku Štefánikova treba. No, alebo smrť Štefánikova, alebo iné v ďalšej kauzy, kde sa vyjavujú neuveriteľne veľa polemík, čiže nedovolujeme si tvrdiť, kde leží pravda, pretože ja by som len chcel spomenúť, že hoci kto ten masaker vykonal, ja si osobne myslím, že jednoducho. Tak skús povedať dva názory, ktorému veríš úplne na prvom mieste a ktorý si myslíš, že by mohol byť pravdivý. Aby aspoň nejaký názor si nám tu povedal. Ja si neodvažujem tvrdiť, že kto v skutočnosti
vykonal ten masaker, len si myslím, a to je moje osobné presvedčenie, že hoci kto to vykonal, jednoducho vojna je taká, vojna je zločin sám o sebe. Jednoducho vo vojne sa nedá zabrániť vojnovým zločinom, jednoducho sa nedá, pretože vo vojne sa ľudia stávajú zvieratá, zvery, jednoducho vtedy strácajú akýkoľvek ľudskosť vo vojne a preto sa takéto hrozné veci stávajú, pretože vojna je vo svojej podstate zločin. Tak je to vraždenie. Ja si myslím, že je neuveriteľný paradox, že sa vôbec hovorí niečo o vojnových zločinoch, keď vojna sám o sebe je zločin. Jednoducho, vojna je sám o sebe zločin a preto si myslím, že hoci kto vykonal tento masaker, tak v skutočnosti za tie životy zodpovedajú a za všetky životy, ktoré boli zmarané v tej hroznej, krvavej druhej svetovej vojne, za všetky tie životy, za všetko to utrpenie a všetko tá destrukcia a hrozostrašná a tá kataklizma, že za to môže v skutočnosti tí, ktorí tú vojnu vyvolali. A to by som chcel povedať, že to je tiež niečo, čo veľmi veľa ľudí nevie alebo nechce veriť, že v skutočnosti aj fašizmus bol len výtvorom a len divadlom, proste výtvorom tých amerických, nie amerických, proste tých bankárov, tých bankárskych vrahov, ktorí jednoducho financovali Hitlera a dostali ho do tej vlády, proste ho tam dosadili, aby potom neskôr vyvolal vojnu, z ktorej zase budú profitovať len oni. Treba si uvedomiť, že pred vojnou Amerika bola v úplnej kríze, v totálnej, a možno, že aj tú krízu zámerne vyvolali, aby vznikol dôvod, no aby vznikla proste pozitívna atmosféra k tomu, aby fašizmus prevzal moc. Jednoducho fašizmus nikdy neprevzal moc, keby predtým nebola kríza. Jednoducho z toho vznikol, že ľudia nemali prácu a utiekali sa k extrémizmu. Jednoducho Amerika bola v úplnej kríze a Rusko bola na úplnom zostupe. No to len chcem povedať, aby som nehovoril dlho, že výsledok vojny bol, že Amerika sa dostala z krízy a Rusko bolo zničené. Daniela, chcela by si k tomu niečo povedať, k tomuto, k tej havárii? No, tak pozorne som počúvala Miška a z tých jeho rečí sa mi objavila taká paralela, možná paralela z obdobia pred druhou svetovou vojnou s týmto súčasným obdobím, že taký normálny ženský strach, lebo veľa sa hovorí o tom teraz, že rôzne veštkyne a rôzni vešci predpovedajú, že sa dostávame do takého obdobia, ktoré by malo priniesť vojnový konflikt. Takže rozmýšľam nad tým, že či sa nedostávame naozaj do takého obdobia, že niekomu by veľmi vyhovovalo, keby sa tu Európa dostala do vojnového konfliktu, pretože mne osobne na Európe sa páči to, že je multikultúrna. To je úžasné na tej Európe, že sú tu také, že je tu tak strašne veľa štátov a sú také rozdielne a zároveň majú strašne veľa spoločného. To je nádherné a to by sa malo zachovať, ale je tu nebezpečie, že tie určité rozdielnosti niekto by možno dokázal využiť vo svoj prospech, že by dokázal rozhnevať Francúzov s Nemcami znovu, a ja neviem, Maďarov so Slovákmi a s Rumúnmi a proste dejiny Európy, to sú samé vojny. Stále sa tu medzi sebou tlkli tie národy
A už by bolo na čase, keby to skončilo, keby tento cyklus, tento, ako to Miško nazval niekedy dávno predtým, že recyklátor si nazval vojny, že vojny sú vlastne recyklátorom kapitalizmu a predtým nejakých iných spoločenských zriadení. Totalitných, áno. Takže keby to už skončilo, no, tak toto je len taká moja úvaha. No, tak ja si myslím, že internet je veľmi silná zbraň a objavujú sa tam rôzne názory a troška sme sa odklonili od toho, od tej pravej podstaty toho problému, lebo ja som chcel od vás počuť, že na ktorú stranu sa pridávate. Že či na tú stranu, že to bola náhoda a teda bola to obyčajná proste nehoda, alebo na tú stranu, že to mohlo ísť o nejakú konšpiráciu, o nejakú odvetu s niečím súvisiacu. To nemusí byť súvis, povedzme, s tým, že tam kedysi proste zavraždili tých poľských dôstojníkov. Nemusí to byť súvis ani s ničím iným, ale možno, že súvis s budúcnosťou, možno, že súvis s radarom, možno, že súvis s niečím. Ja len by som chcel ten názor počuť u vás, že nie je proste rozbehnúť sa do histórie, jak Miško do fašizmu a tak ďalej. Proste na ktorú stranu sa prikláňa? Ja len jednou holovetov, ja sa prikláňam jednoznačne k názoru, že to nebola náhoda. Tak, to som chcel počuť. Miško, ty? No ja pri takýchto veciach, pri takýchto polemikách to vždy riešim jednou jednoduchou otázkou a ja to nerad nazývam konšpirácia, pretože to každého odradí, keďže už na to samé slovíčko je neuveriteľná negatívna propaganda spravená, že konšpirácia, paranoja a čo ja viem, konšpiračná teória a oné blbci a čo ja viem ešte čo všetko. Tak ja to riešim jednou úplne jednoduchou otázkou, na ktorú si každý človek by si mal rovnako odpovedať, že čo sa už používalo v starovekom Ríme, že cui bono, kto z toho profituje? Kto bude z tejto havárie profitovať? A ja by som chcel upozorniť na jeden závažný fakt, že nemusí to síce mať s tým katinským masakrom nič spoločné, ale môže to mať veľmi veľa spoločné s okolnosťami, že tam išli kvôli tomu katinskému masakru. Lebo s prezidentom, ktorý bol v tom lietadle zahynulo ešte 96 vládnych predstaviteľov a vyše dvoch tretín boli z nich vysokí armádni dôstojníci, to znamená generáli, brigádni generáli, a majoria, takýto vysoký, okrem iného aj veliteľ poľskej armády. Čiže chcel by som na toto upozorniť, že ja si myslím, že v tomto tkvie tá podstata, že kto z toho bude profitovať, že títo poľskí generáli sú mŕtvi a týchto bude musieť určite niekto v budúcnosti nahradiť v blízkej. Tak ja by som chcel vyjadriť môj osobný názor konšpiračný, že by to mohlo byť z nejakej strany pripravená konšpirácia, ktorá chce do tých miest dosadiť svojich generálov, svojich agentov, svojich sluhov, aby potom následne mohli prostredníctvom nich dokonalejšie, aj hlavne jednoduchšie a hlavne jednoducho najspoľahlivejšie viesť nejaký konflikt alebo vojnovú kampaň alebo jednoducho nejaký konflikt proti nejakému inému národu. A keďže sa to stalo v Rusku a keďže katynský masaker je spojený s Ruskom a keďže Poliaci sú veľmi nahnevaní na Rusov
A už jeden, už poľský premiér povedal, že prekliatá Katiň, tak si myslím, že je to práve namierené, aby títo budúci generáli potom viedli kampaň a podnecovali nenávisť voči Rusku. A chcel by som ešte nakoniec podporiť teóriu maminu, že naozaj niekto, presne ako sa stala aj druhá svetová vojna, že to v skutočnosti len niekto vyvolal a že fašizmus bolo divadlo, tak by som chcel upozorniť na to, že naozaj niekto chce jednoducho zničiť Európu ako hlavného ekonomického a politického rivala a hlavne potenciálne rodisko naozajstnej demokracie, keďže tu máme takú hlbokú kultúrnu tradíciu, že niekto jednoducho chce zneužiť doslova k vojnovému konfliktu tú multikultúrnosť, tú rozdielnosť, tú rozličnosť medzi jednotlivými národmi, európskymi a štátmi. A jednoducho tá zločinná oligarchia, tí bankársky vrahovia, oni nepotrebujú svetovú vojnu. Jednoducho, oni nepotrebujú. Im stačí, keď jednoducho eliminujú svojho nepriateľa. A keď na tom získajú áno, neuveriteľnú moc a môžu získať za oveľa menších vlastných výdavkov, a to hlavne tým, že jednoducho prostredníctvom agentov a takýchto incidentov poštvú Európu proti sebe, aby sa sama zničila. Oni nepotrebujú na ňu zaútočiť, aby jednotná sa bránila. Oni potrebujú, aby sa sama od seba zničila a potom pod zámienkou, že sem idú v tejto občianskej vojne a v tejto vojnovej rozervanej Európe nám zabezpečiť slobodu a istotu, tak nás obsadia a majú vyhráť. No, prejdeme na ďalšiu tému, pretože skutočne je to veľmi podozrivé, čo sa stalo. A ja nechcem byť prorokom a nejak sa na to negativisticky pozerať, ale je to veľmi podozrivé. Takže, druhá téma, necháme už internet, voľby, budeme sa venovať v tej poslednej téme. Takže druhú tému máme kauzy. Kauzy, realita alebo fikcia. Tak ja by som to zase otvoril takou mojou úvahou, že my sme už predminulej relácii hovorili o výroku pána Ferka, ktorý naznačil, že sme okupovaní médiami. Tak kauzy sa stávajú súčasťou každodenného života. Neprebehne ani mesiac a vždycky sa nejaká kauza objaví. Zaujímavé na tom je, že vlastne tie kauzy tu máme ešte tak staré, jak je starý tento štát, Slovenská republika. Že tu boli spočiatku rôzne kauzy, od kauzy Tatry a kauzy lietadla a rôzne takéto veci, ktoré ostali doposiaľ nevyriešené. Dokonca by ma veľmi zaujímalo, že čo sa stalo s kauzou zlato. Ja si pamätám, že sa objavili hneď po revolúcie pár rokov také tajné zábery, že sa naklada zlatý poklad do lietadiel a kto si to odvážal údajne na dobré úroky s tým zarábať, a nepočujem o tom, že by sa to zlato buď vrátilo, alebo že by z toho plynuli úroky a tak ďalej. Takže skutočné kauzy si myslím, že ani sa neotvárajú. Takže tie kauzy, podľa môjho názoru, je určitým spôsobom mediálny trik, aby sa nerozprávalo o takých veciach, ktoré nás trápia, ako sú ľudské práva, občianske záležitosti, trvalo udržateľný rozvoj. Tak sa proste médiá zaoberajú kauzami, ktoré sú vlastne len takým určitým súperením a otváraním kariet nejakých dvoch, troch silných zoskupení na Slovensku, a možno, že je to tak už aj v celej Európe, možno aj v celom svete.
A tie médiá vlastne súperia, kto príde s lepšou kauzou, a tie médiá zase ovládajú rôzne lobistické skupiny a vlastne oni proti sebe takto útočia a to je ich vlastne systém podnikania, že neustále každý kradne a ten druhý ho odhaluje, ale majú tichú dohodu, že vlastne nikto není potrestaný, lebo sa nepamätám, že by bol niekto potrestaný. Takže otváram na to diskusiu, na túto moju štartovací úvod a kto sa hlási do diskusie. Daniela? V súčasnosti vchádzame do predvolebného obdobia. Sme vo volebnom roku a pred voľbami už sa stáva bežným zvykom, že kauzy sa stávajú súčasťou nášho každodenného života. Počujeme dennodenne rôzne všelijaké príbehy, všelijaké nehoráznosti, ktoré počujeme z médií a čítame v novinách a tak ďalej. Čiže je jednoznačné, že kauzy súvisia s predvolebnou kampaňou. Veľmi, veľmi silno súvisia. Ale v prvom rade ja by som chcela vysvetliť, že čo chcela by som povedať, že podľa môjho názoru kauzy sú súčasťou takzvaného impresionizmu v kapitalizme. A čo chcem vysvetliť, čo vlastne pod týmto pojmom myslím? Myslím pod tým pojmom impresionizmu vo vyspelom, globalizovanom akcionárskom kapitalizme. Impresionisti sú tí, ktorí vytvárajú dojem, že každý môže byť bohatý, slávny alebo uznávaný. Pretože táto vášeň alebo táto túžba je skrytá, ukrytá v každom z nás, byť bohatým, úspešným a slávnym. No a s tým počíta impresionizmus, že vytvára dojem, že každý sa môže stať tým bohatým, slávnym a úspešným a uznávaným človekom. Vytvára dojem spravodlivosti. No, treba zvytvárať dojem spravodlivosti. No a podľa môjho názoru, kauzy sú súčasťou tohoto impresionizmu. Tak, ako sú súčasťou impresionizmu športovci, ich rôzne výčiny a ich životné príbehy, alebo veľké hviezdy showbiznisu, tak takisto sú súčasťou tohoto impresionizmu kauzy politikov, pretože dôkazom toho, že je to len vlastne jedno veľké divadlo, chlieb a hry, je to, že nikto nikdy zo žiadnej kauzy sa nedostal do väzenia, nebol potrestaný, nikto nikdy, ani pred súd, nikto nikdy nemusel vrátiť žiadne peniaze, ani nič napraviť, ani nič vysvetľovať ľuďom. Jednoducho jedna strana vytiahne kauzy, druhá strana proti sebe si hovoria, médiá z toho urobia jeden veľký... Hrajú poker. Áno, urobia z toho veľké divadlo a preto si myslím, že ľudia by mali nad týmto rozmýšľať. Žiaľ Bohu, neexistuje verejná diskusia, kde by mohli sa občania vyjadrovať vo verejnoprávnych mass médiách, žiaľ Bohu. Ale bolo by na čase, aby niekto otvoril ľuďom oči a aby ľudia jednoducho ignorovali tieto kauzy. Ignorovali ich, neviem síce ešte akým spôsobom, ale proste... Museli by prestať kupovať... Ignorácia je jediný zatiaľ možný spôsob, ktorý ma napadá, ako proste... dať najavo, že nie sme tak zdegenerovaní, že naletíme na toto divadlo. No, ja by som to priklincoval ako vždy, že skutočne si myslím, že kauzy to je súperenie proste tej oligarchie na Slovensku a vyťahovanie tromfov, aby mohli potom vylicitovať, ako dopadnú voľby. A to je proste všetko. Ale my, žiaľ Bohu, nemáme inú zbraň, pretože, jak sme hovorili, majú pod kontrolou všetko. Majú pod kontrolou políciu, prokuratúru, súdnictvo.
Takže jediná snáď by mohla byť zbraň tej ignorácie, že prestať kupovať noviny, aby si uvedomili, že vlastne čitateľov a teda občanov už nezaujímajú ich hry. Ale to je veľmi ťažké dosiahnuť. A tá druhá cesta je, myslím si, že treba využiť internet tak, jak my, rozprávať sa o tom a pritiahnuť ľudí k tomu názoru, že treba vytvoriť jedno alternatívne médium, občianske médium, jak my sme kedysi mali ten návrh NOTES, nezávislá občianska televízna spoločnosť, kde by sa začalo hovoriť pravda, kde by sa spestril program pôvodnými reláciami, slovenskými filmami, rozbehli by sa slovenské diskusie, slovenské autorské záležitosti a ľudí pritiahnuť. Ale za to, na to musia zase mať peniaze, no, je potrebný a to je vlastne potrebné. Sú potrební rytieri. No. Na to vlastne musíme niekde zohnať peniaze. No. Miško? No ja si myslím, že je to trochu len ovlások iné, než ste to vyprezentovali. Súhlasím tiež s tým, že teda tie kauzy nemajú nejaké veľké opodstatnenie, že by proste sa v nich rozhodovalo o osude jednoducho občanov, o ich zlepšenie životnej úrovne, o tom, že aby mali zabezpečené ľudské práva. V kauzách ide v podstate len o to, že niekto niečo ukradol a že tá druhá strana chce poukázať na to, že on kradol viac, než oni vlastní. A myslím si, že v skutočnosti tieto kauzy neslúžia na to, že proste je to proste divadlo. Je to celé len divadlo. Ale ja si skôr myslím, smutné divadlo by som povedal, pretože... Ja si skôr myslím, že slúžia na to, aby zastreli, aby týmito kauzami zatutlali a zastierali tie skutočné zločiny, ktoré oni napáchali. Tie skutočné. Nie tieto kauzy, že niekto ukradol toto, niekto spravil hen taký podvod, niekto toto SPPčko, ale aby jednoducho zatutlali tie skutočné zločiny. Že sa vyrába 20 000 bezdomovcov za rok, že tu existujú zločinné zákony, ktoré ničia občanom ich ľudské práva, ktoré im ich vymazávajú, ktoré ich robia otrokmi tejto zločinej oligarchie, ktoré im berú akúkoľvek ľudskú identitu, ktoré ich jednoducho zotročujú, tie skutočné zločiny, že neuveriteľne veľa ľuďom nie je zabezpečená práca, že tu je hrozná sociálna situácia, že je tu neuveriteľná korupcia, že za to nemôže hen ten poslanec alebo hen ten, že ten tam to napraví, že ten bude menej kradnúť, že preto bude lepší, že on všetko vyrieši, ale v skutočnosti zastierajú to, že tá prapôvodná chyba leží v systéme. Že je to jednoducho všetko to hrozné, je systémové zlo. A tieto všetky kauzy nás dennodenne chcú presviečať o pravom opaku. Že je to len v chybe niekoho konkrétneho politika nemenovaného. A že ten druhý bude lepší. Áno. A že ten, čo nás nesklamal, že ten... že ten náš možno nesklame. To je, nás presvedčajú o absolútnom opaku, než ako je to v skutočnosti, že je to systémové zlo,
že tá nespravodlivosť pochádza z toho systému, že za to môže ten systém, tá oligarchia, ktorá núti ľudí k podvodom, ktorá vytvára toto bábkové divadlo, ktorá vlastne riadi všetko toto, ktorá robí tie hrozné zločiny a ktorá tá naozajstná pravda by odhalila, že všetci tí jednoducho zodpovední ich klamú a že všetci sú podvodníci a len zločinní sluhovia tej obľudnej oligarchie. A tieto kauzy nás presvedčajú o absolútnom opaku, že to záleží len na zainteresovaných ľuďoch, ktorí sú vo vláde. Ale to je absolútne totálne, do posledného kúta zarážajúce hrozné klamstvo. Pretože hoci kto tam bude, každý je len sluha oligarchie a každý je zločinec. A každý je podvodník. Niekto menší, niekto väčší, ale nikto z nich nepresadzuje vôľu ľudu. Nespravil ani jeden krok na skutočnú systémovú zmenu alebo na zlepšenie situácie. A nikto z nich neprezacuje napríklad priamu demokraciu, pretože to by obmedzilo ich totalitnú moc. A každý nás v konečnom dôsledku len klame a chce nás len okradnúť a jednoducho poslušne a pokorne poslúcha tieto oligarchie, lebo sa bojí o výpad svojej roli zo scenára. A preto sú kauzy len klamstva. Ja to zase len priklincujem tým jednou vetou, že kauzy sa vyrábajú, viník sa nenachádza, ale peniaze sa strácajú. To je to smutné, že za každou kauzou sú miliardy, milióny, ktoré niekam zmiznú, ale nikdy sa nedozvieme absolútnu pravdu, pretože je to, jak Miško povedal, je to hra. Je to veľká hra. Dobre, navrhujem, aby sme prešli na ďalšiu tému. Súhlasíte? Či chcel si ešte niečo povedať? Prejdeme na ďalšiu tému a ďalšou témou je aplikácia dohovoru do praxe. My sme už tu v minulosti spomínali konferenciu v Interlakene, ktorá sa zaoberala dohovorom a ľudskými právami. Musím spomenúť tu jednu veľmi negatívnu empirickú skúsenosť, pretože pred 2 týždňami sme ešte nevedeli. Internetoví diváci poznajú tú našu kauzu s rodinným domom. Žiaľ Bohu, sme sa dozvedeli, že krajský súd potvrdil rozhodnutie okresného súdu, ktorý nám zamietol vydať náš rodinný dom. Zamietol nám s tým, že som nepreukázal vlastnícke práva i napriek tomu, že som zapísaný na liste vlastníctva ako predchádzajúci vlastník a ja tvrdím, že dom nám ukradli a že bol porušený dohovor, nakoľko judikatúra v Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu jasne deklaruje, že prechod vlastníckych práv v neprítomnosti a nevedomosti pôvodného vlastníka je svojvoľné a nezákonné konanie. Napriek tomuto krajský súd tento dohovor absolútne ignoroval a podľa mojich zatiaľ informácií, rozsudok sme ešte neobdržali, potvrdil rozhodnutie okresného súdu. Ja by som z tohoto miesta chcel len toľko povedať, že myslím si, že Švajčiarsko je preto veľmi vyspelé a funguje tam priama demokracia, lebo fungujú tam vo verejnoprávnej televízii, fungujú tam relácie, kde ľudia, keď na niečo poukážu, tak sa tzv. Pohnú lady a neodvolateľný sa stane odvolateľným. U nás tá okupácia médiami zaručuje,
tým ľuďom, ktorí sú na zodpovedných miestach, absolútnu nedotknuteľnosť, pretože verejnosť sa vôbec nedozvie o nejakých ich úderov pod pás a tým pádom ani nikto neprejavuje záujem, aby boli odvolaní, vymenení a tak ďalej. A ja si myslím, že my by sme to trošička mali zmeniť aspoň tým, že ja tu vyslovujem tú nespokojnosť s rozhodnutím krajského súdu, ktorý zamietol náš návrh na vydanie nehnuteľnosti z troch príčin. Poprvé, pán doktor Drgonec, skúsený ústavný sudca, jednoznačne povedal, že na Slovensku platí taký právny stav, že sudca má rozhodovať na základe ústavy, na základe zákonov a na základe dohovorov, ktoré ratifikovala Slovenská republika. Jeho nezávislosť sudcovská je len v tom, aby posúdil ten prípad a aby potvrdil, že ten dôkaz je pravý, není falošný, aby vypočul určitých svedkov, ale tá nezávislosť nespočíva v tom, že jednoducho on nebude rešpektovať ani ústavu, ani zákony, ani dohovor. Tak to ja som proti tomu, pretože podľa môjho skromného vedomia sudca mal prvé celý prípad zhodnotiť, že či nebola porušená ústava a už v tom, keďže to bolo v našej neprítomnosti, bola porušená ústava, pretože došlo k vniknutiu do nášho obydlia a nás chráni ústava, chráni nedotknuteľnosť obydlia. Proste nemôže niekto bez môjho súhlasu vkročiť do môjho domu. Už tu mala sudkyňa zapochybovať a proste sa nad tým zamyslieť. Na strane druhej dohovor má takú správnu silu v zmysle článku 154c, že ak zabezpečuje väčší rozsah práv, tak má prednosť pred domácimi zákonmi. To znamená, dohovor jasne hovorí, že prechod vlastnických práv v neprítomnosti a nevedomosti vlastníka je svojvoľné a nezákonné konanie. Mňa ako poškodeného občana absolútne nemusí zaujímať, ani ma nezaujíma, že tu neexistujú hmotnoprávne normy, že tu neexistujú vykonávacie zákony na výkon ľudských práv. Ja sa na to pozerám očami ako pán doktor Drgonec, že treba každý prípad posudzovať z týchto troch hľadisk. Ústavnosti, dohovor a zákonnosti. Takže v tomto prípade sudkyňa mala dať prednosť pred domácim zákonom o dobrovoľných dražbách, kde bolo treba v prekluzívnej dobe sa odvolať, mala dať prednosť dohovoru a mala ho aplikovať tak, že v rozsudku by mala napísať, že odporca je povinný vydať navrhovateľovi rodinný dom, pretože boli porušené jeho ľudské práva a v zmysle článku 154c súd má takú právomoc, že dáva prednosť dohovoru o ochrane ľudských práv pred domácim zákonom o dobrovoľných dražbách a z tohoto dôvodu, keďže poškodený preukázal, že nebol prítomný v čase návrhu na vykonanie dražby, nebol prítomný v čase, keď sa mohol brániť v prekluzívnej dobe. Všetko bolo v jeho neprítomnosti, bez jeho vedomosti, čo je svojvoľné nezákonné konanie a bodka. To je podľa mňa spravodlivosť. Takže ja by som túto tému takto rozbehol a pýtam sa vás, má niekto k tejto téme bývania, aplikácie, dohovoru, nejaký diskusný príspevok? Už veľakrát na predchádzajúcich, v rámci predchádzajúcich týchto relácií, našich spoločných diskusí, sme opakovane zdôrazňovali význam Európskeho dohovoru pre ochranu ľudských práv a základných slobod, pretože sa týmto dohovorom veľmi venujeme a snažíme sa v rámci výchovy k demokratickému občianstvu ľudí informovať o tom, že tento dohovor existuje a že ako je strašne dôležitý pre náš každodenný život. V rámci tohoto dohovoru síce právo na bývanie nie je súčasťou Európskeho dohovoru o ochrane ľudských práv, ale právo na bývanie ako také sociálne právo je
zakotvené v Európskej sociálnej charte, ktorú Slovenská republika ratifikovala tiež minulom roku. Žiaľ Bohu, neratifikovala prostredníctvom svojich zástupcov v Národnej rade Slovenskej republiky. Slovenská republika neratifikovala celú Európsku sociálnu chartu, ale len časť. A je veľmi smutné, že žiaľ Bohu, práve také veľmi dôležité právo, ako je právo na bývanie, podľa môjho názoru, zostalo nepotvrdené, teda neratifikované. To je článok 31 Európskej sociálnej charty, neschválili. Neschválili naši poslanci v Národnej rade. Teraz vysvetlím veľmi krátko, že prečo si myslím, že to právo na bývanie... Ako je to v Rakúsku napríklad? Právo na bývanie je strašne dôležité. Je síce zaručené tak trochu v našej ústave, pretože právo na bývanie veľmi úzko súvisí s právom na dôstojný život. Takže v podstate bez bývania nemôžeš mať zaručený dôstojný život. Čiže v podstate je to tak trošku akoby, ale aj tak si myslím, že to právo na bývanie malo byť prvým krokom k rozvoju demokracie na Slovensku. Ako je to v iných štátoch? No takým veľmi významným príkladom, jedným z najsociálnejších štátov v Európskej únii je náš sused Rakúsko, kde naozaj tej bytovej otázke sa mimoriadne venuje rakúsky štát. Napríklad vo Viedni, tam už od 20 rokov je masovo rozvinutá výstavba mestských nájomných bytov. Mesto Viedeň vlastní 200 000 svojich mestských nájomných bytov. Tam mladý človek, o mladého človeka, o budúcnosť mladého človeka je postarané, pretože mladý človek skončí školu a nemusí zaťažovať rodičov. V tom momente mu mesto prenajme byt, ktorý je, by som povedala, ešte výhodnejší než u nás, pretože taký dvojizbový mestský nájomný byt dostane jeden mladý človek, dvojizbový mestský nájomný byt za 200 eur. Dostane prenajaté. Takže to je tak priateľná cena, že naozaj je to úžasné. Okrem toho, čo sa netýka bývania, ale mesto Viedeň má zabezpečené napríklad pre mladé rodiny, že deti majú predškolskú výchovu v zariadeniach, predškolských zariadeniach totálne zadarmo, no ale to sa netýka bývania, ale súvisí to so sociálnou politikou rakúskou. Žiaľ Bohu, tieto informácie sa málo dostávajú do médií a málo sa o tomto hovorí. O bytovej otázke na Slovensku sa strašne málo hovorí a podľa môjho názoru to pociťujú ľudia na každom kroku, ale pretože sa o tom strašne málo hovorí, tak každý si myslí, že je to len jeho osobný problém. A pritom je to sa to týka obrovského množstva ľudí, nielen tých, ktorí prichádzajú o byty, ale mladých ľudí, ktorí začínajú život, sú zaťažení hypotekárnymi bytmi, alebo nemajú šancu dostať tie hypotekárne byty, pretože nesplňajú tie podmienky, nemajú taký príjem. Toto je obrovský problém Slovenska, ale nehovorí sa o ňom zámerne, ale naopak hovorí sa, stále sa deklaruje, že sa tu buduje sociálny štát. A už raz som povedala, že vážení občania, je to strašné, lebo to vôbec nie je pravda, je to hrozné diletantstvo. No čo by som ešte k tomu dodala? Dodala by som to, že začalo sa to vlastne hneď po revolúcii v 90. rokoch, kedy bola strašne zlá štátna bytová politika, ktorá sa zamerala na útlm výstavby nájomných bytov. V roku 1991 podiel nájomných bytov na Slovensku predstavoval 21%, pričom v roku 2001, o 10 rokov neskôr, ich počet klesol na 8% a v súčasnosti dosahuje približne 4% podiel nájomných bytov na Slovensku. No, napríklad v Bratislave, Bratislava je na,
má strašné podmienky bytové, strašné, alarmujúce, o čom sa tiež vôbec nerozpráva. Vôbec sa tu nestávajú nájomné byty. Ani len, nikoho to ani len nenapadne, že by sa mohli stavať. Pretože Bratislava nepatrí budúcim mladým generáciám, ale Bratislava patrí hypotékárnym bankám, ktoré okupujú magistrát. Toto je môj názor. Tieto fakty sú veľmi smutné preto, že niečo iné deklaruje štátna bytová politika. Štátna bytová politika hovorí o tom, že sa majú stavať nájomné byty, že tieto nájomné byty majú stavať mestá a že tieto nájomné byty majú stavať neziskové organizácie, ale na jednej strane to len hovorí štát, ale nerobí, nie sú podporné mechanizmy na to, aby sa toto rozbehlo. Neexistujú podporné mechanizmy a to je strašne smutné. Ďakujem, Daniele, za vyčerpávajúci príspevok. Miško, máš k tomuto bodu nejaký príspevok, názor? Áno, chcel by som povedať, ešte doplniť, mám úplne s ňou súhlasím, že nie len o práve na bývanie sa nehovorí, ale o ľudských právach vôbec nie je v médiách ani zmienky. Riešia sa všelijaké kauzy, ako už v minulom stupe som hovoril, že tie kauzy slúžia len na zastieranie tých skutočných zločinov a tie skutočné zločiny sú práve toto, že ľuďom nezabezpečili ich základné ľudské práva, ktoré sú právo na prácu, právo na bývanie, právo na spravodlivú mzdu, právo na dôchodok, právo na dostupné, právo na ochranu v nezamestnanosti a v chorobe, alebo právo na kvalitné vzdelanie. Tieto ľudské práva vôbec nie sú ani najmenšou mienkou zabezpečené, ale aj tie niektoré, ktoré sú spomenuté v našej ústave, tak tie zase nemôžu byť naplnené, pretože existuje 100 rôznych zákonov, ktoré toto zabezpečenie ústavy negujú a v skutočnosti rušia tieto ľudské práva. A potom sa čudujeme, že ľudia sú nespokojní, že ľudia jednoducho už všetci zodpovední ich sklamali, že je tu taká obrovská pasivita k politike a vôbec k veciam verejným. A to je priamy produkt toho, tých hrozných zločinov, ktoré sa tu robia, že jednoducho štát, keď nie je schopný zabezpečiť a ochrániť ľudské práva svojich občanov, ten štát už prestáva plniť svoj zmysel. Prestáva mať zmysel jednoducho. Tento štát to už potom sa stáva oligarchiou, už to nie je štát, pretože sa nestará o veci verejné, ale stáva sa eseročkou. Preto, možno aj preto vznikal liberalizmus, lebo si ľudia myslia, že tým, že budú obmedzovať práva štátu, že to povedie k šťastiu, ale problém nie je v tom, že štát ako taký, ako verejná administratíva je zlá, ale problém je v tom, že dnešné štáty všade na svete sa už zriadia ako eseročky. Mm-hmm. To už prestali byť štátami, to sú súkromné spoločnosti. Práve preto, že ich riadia niekoľkí podvodníci, ktorí nekonajú vo vôle ľudu, ale len v záujme svojho osobného profitu. V tomto okamihu, keď základní predstavitelia štátu prestávajú konať v záujme ľudu a v jeho vôli a v jeho dobro a všeobecné blaho,
tak v tomto okamihu prestáva byť štát štátom a stáva sa súkromnou spoločnosťou. A preto by som chcel aj toto povedať ako všetkým liberalistom, ktorí si mylne myslia a sú presvedčení o tom, že pokiaľ budú obmedzovať právomoci štátu, že týmto povedie k šťastiu, ale nie naopak, treba štátu vrátiť pôvodný význam. To je úplne to isté, ako keď presne vo veľkej hospodárskej kríze fašistické strany sa rozhodli zahodiť demokraciu, pretože si mysleli, že ich sklamala. Ale to tak vôbec nebolo. Problémom bolo, že to, čo tieto oligarchie a tá obľudná tyrania nazývala demokraciou, že to v skutočnosti nebola demokracia. Že to v skutočnosti bola len prefíkaná totalita. A to je isté aj s týmto, aj so štátnymi právomocami. Problém je v tom, že to, čo tieto zločinné oligarchie nazývajú štátom, že to je v skutočnosti len súkromnou spoločnosťou. A preto si myslím, že ako aj v prípade demokracie, aj v tomto prípade treba navrátiť štátu svoj pôvodný význam. Aby som povedala niečo k ľudským právam, tak by som ešte zrekapituloval a pripomenul môj starý medikament na tieto problémy. Čo sa týka konkrétne ľudských práv, tak som navrhoval vzniknutie zákonu o ochrane ľudských práv, ktorý by... Na inej platforme než doterajší dohovor? My nemáme zákon o ochrane ľudských práv. Dohovor môže zostať, tu len treba urobiť vnútroštátny zákon o ochrane ľudských práv. Dohovor je len odporúčací. No, som ťa prerušil. No, zákon o ochrane ľudských práv, ktorý nie je súčasťou nášho právneho systému, čo je neuveriteľný zločin, to podotýkam, neuveriteľný. A ktorý bude zabezpečovať to, čo dohovor už pred 50 rokmi sa pokúsil zabezpečiť, podotýkam, že nezabezpečil do dnešného dňa v žiadnej okrem Švajčiarska európskej krajine. Ten bude zabezpečovať konkrétne tieto ľudské práva, ktoré môžem teraz vymenovať v rýchlosti. A budú to aj ľudské práva, ktoré nezabezpečuje ani len dohovor, ale ktoré si myslím, že by mali byť zabezpečené. A to je právo na prácu, čo je teda súčasťou práva na dôstojný život samozrejme. Právo na prácu, právo na dostupné bývanie, právo na spravodlivú mzdu, právo na primeraný dôchodok, právo na ochranu pred chorobou a nezamestnanosťou, právo na kvalitné vzdelanie, právo na slobodu prejavu. A... Toto všetko máš aj v ústave, aj v vykonávacích zákonoch to máš. No, vykonávacie zákony práve nemáme. Ide o to, že Miško tu navrhol, že treba spraviť vykonávacie zákony na výkon ľudských práv, lebo máme len dohovor, máme len ústavu, ale nemáme vykonávacie zákony na výkon základných ľudských práv. Právo na prácu nie je dobré. No len rýchlo dokončím, že ešte tento zákon, okrem toho, že bude zabezpečovať tieto ľudské práva, tak aj bude dvojmo zabezpečovať ich ochranu, a to prostredníctvom úplne nezávislého orgánu, ktorý bude musieť byť kontrolovaný verejnosťou a verejnými médiami, a ktorý sa bude volať Úrad na ochranu demokracie a ľudských práv, ktorý bude mať vlastnú zvláštnu políciu a bude riešiť akékoľvek problémy občanov so súdnictvom, prokuratúrou a políciou, jednoducho úplne humánne a ľudsky. A hlavne bude zabezpečovať ochranu, teda zabezpečenie a ochranu týchto ľudských práv tým, že bude on pomáhať občanom
prostredníctvom toho, že vybuduje zodpovednosť sudcov a prokurátorov, že bude ich môcť odvolávať a predať na tribunál ľudu, aby ich mohli trestať a brať na zodpovednosť za niektoré nespravodlivé rozhodnutia, ktoré je v tejto banánovej republike neúrekom. No, ďakujem Miškovi za veľmi vyčerpávajúci diskusný príspevok k ľudským právam. Ja by som len to zase priklincoval a potvrdil, že treba tie vykonávacie zákony spraviť, pretože my sme dneska mali jedno pojednávanie, kde sa súdime so štátom za to, že jeden spor trvá 15 rokov, kauza LC pri Lučenec. Súdkyňa sa javí ako veľmi seriózna žena, ktorá chápe náš prípad, všetko, ale trošička postrádam na tom, že není sú zachytávané výpovede na magnetofónový pások, pretože hlavne v odvolávacom konaní je veľmi potrebné detaily toho poškodeného, ktorý to povie na súde, a dosť sa stáva, že tá interpretácia, čo povie poškodený, do tej zápisnice sa nedostáva v plnom rozsahu, ale veríme, že sme našli rytierku tejto doby a že rozhodne tak, jak sa má. Akurát mi ešte napadla jedna vec, že treba niečo spraviť s premlčacami lehotami, pretože my máme problém, že vlastne ten náš problém je už premlčaný, ale je to jednostranná záležitosť, pretože my ako fyzické osoby voči bankám nemáme dlh premlčaný, ten je nepremlčateľný, neustále nám môžu zobrať ďalšie veci, všetko zhabať, ale my voči tým porušovateľom rámnych imperatív, akými bola polícia, prokuratúra, tak už to podlieha premlčateľnosti. Tak to je veľmi nespravodlivé, lebo väčšinou to prenasledovanie je o tom, že toho človeka zatlačia tak do zeme, aby sa nevedel 5 rokov spamätať, a potom povedia, haha, 3 roky premlčiaca doba, už ste to prepásol. Takže len toľko, ja prejdem na ďalší bod, a je to trvalo udržateľný rozvoj. Máme už len 10 minút do konca relácie, takže nebudem ani to uvádzať. Vieme, že trvalo udržateľný rozvoj je naša stará téma, ktorú ešte pán Klokner nám tu predstavoval. Ide o to, že aby bola zachovaná rovnováha tých troch dimenzií, že trvalo udržateľný rozvoj to je o environmentálnej problematike, sociálnej a ekonomickej, a mala by ísť, tieto tri dimenzie by mali ísť v nejakej rovnováhe, aby sme si vybudovali lepšiu a krajšiu spoločnosť. Takže dávam slovo, kto sa hlási. Daniela. Pri téme udržateľného rozvoja by sme si mali v prvom rade povedať, čo je neudržateľný rozvoj. Neudržateľný rozvoj je to, čo je teraz. Rozvoj spoločnosti, ktorý prebieha teraz, je neudržateľný. A kapitalizmus. No, povedzme, tak sa to dá povedať. Pretože neudržateľný rozvoj je preto, pretože sa vlastne zameriava len na biznis. V popredí je len biznis. Všetko sa posudzuje z hľadiska peňazí, z hľadiska biznisu, z hľadiska zisku, z hľadiska ekonomiky, a tie ostatné dve dimenzie, sociálna a environmentálna, tie sú v úzadí. Čiže opakom tohoto je udržateľný rozvoj, ktorý veľmi rezonuje v iných štátoch a v iných spoločnostiach, len žiaľ Bohu na Slovensku nie. Tuto ešte stále, ako keby to bolo niečo, čo je na obťaž, čo by nás zaťažilo, na čo, veď my ešte to nepotrebujeme a tak ďalej. Je to veľká chyba, veľká naša smola, že sa takto na veci pozeráme a že stále hovoríme, ale veď v Rakúsku tam majú tradíciu, veď oni sú veľmi dopredu, my sa musíme najprv pozbierať, no to sú obrovské nezmysly, podľa mňa. Čo by som k tomu ešte povedala, asi zase sa vrátim k tým voľbám, že strašne som zvedavá, kto zo strán, ktoré sa uchádzajú o našu priazeň, príde s nejakým návrhom, že bude presadzovať trvalo udržateľný alebo udržateľný rozvoj. Či to vôbec niekoho napadne? No nie, pretože toto nie je populárna vec, áno, takže na čo by to oni spomenuli. Ale bolo by to veľmi pekné, keby niekto spomenul aj to,
alebo sa presadil o to, aby štát investoval nie smiešných 0,5% z HDP 19. na vedu a výskum, prosím? 0,19? Tak 0, ešte horšie. 0,19% z HDP na vedu a výskum, ako je to teraz. Ale trošku viac, aby sme sa mohli aspoň porovnať s rozvinutými štátmi v Európe a povedať si, že no, urobili sme niečo pre tú vedu a výskum, alebo chceme niečo urobiť pre vedu a výskum a pre kultúru. Lebo udržateľná ekonomika bez potrebných financií do oblasti vedy a výskumu neexistuje. Udržateľná ekonomika ide ruka v ruke, je priamo úmerná od toho, koľko investujeme do vedy a výskumu. A neexistuje rozvoj, neexistuje udržateľný rozvoj, ani žiaden rozvoj bez toho, aby sme investovali do vedy a výskumu, do kultúry, do vzdelanosti. Stále sa hovorí o znalostnej ekonomike. Sice v poslednej dobe už aj o tom sa prestalo hovoriť, ale v minulosti sa trošku o tom hovorilo, o tej znalostnej ekonomike, ale nič sa nedeje. Ostáva to všetko len tak pri tých kauzách, asi by som povedala. Je to smutné, ale aby sme neboli pesimisti, treba sa inšpirovať a treba sa učiť od tých múdrejších. Netreba hovoriť, že podľa môjho názoru, netreba hovoriť, že my máme svoju tvár a nepotrebujeme my preberať od druhých. To nie je, to je veľká blbosť. Treba sa od múdrych učiť. Vo Viedni majú všeobecne záväzné nariadenie o tom, že vo Viedni sa môžu stavať len pasívne byty. Oproti tomu v Bratislave máme všeobecne záväzné nariadenie o prenajme bytových a nebytových priestorov asi v tom zmysle, že je diskriminačné, že ten, kto nepreukáže, že prišiel o svoje bývanie vlastným pričinením, tak není zaradený do zoznamu žiadateľov o mestský nájomný byt, lebo ani žiadne neexistujú mestské nájomné byty, tak kde by ho, na čo by ho zaraďovali. No, tak. Toto je ten rozdiel, ale treba byť optimistickým, že keď budeme o tom hovoriť a keď občania sa pridajú a budú sa zaujímať na tom magistráte o tieto veci, nielen v Bratislave, ale povedzme aj v iných mestách Slovenska, takže to bude lepšie, že stále bude lepšie. Musíme byť trošku optimisti. No. Ďakujem, Daniele, za celkom zaujímavý diskusný príspevok. No, ja to len pritvrdím tým, že skutočne my sme zaradili túto tému zámerne, pretože dlho sme o tom nehovorili, aby si niekto nemyslel, že my chceme len politikárčiť, pretože my sa v týchto priestoroch nachádzame hlavne preto, že podporujeme projekt, ktorý výzvu Rady Európy, výchova k demokratickému občianstvu, a výchova k demokratickému občianstvu v sebe zahŕňa nie len veci, ktoré sa týkajú, povedzme, dejín alebo nejakej estetiky, ale všeobecný záujem verejnosti o veci verejné. No a medzi to patrí aj tá politika, preto sme hovorili aj o politike, patria tam aj ľudské práva v prvom rade, ale nechceme vynechať ani ten trvalo udržateľný rozvoj. Takže, Miško, čo si chcel krátko povedať k trvalo udržateľnému rozvoju? No, ja by som chcel len povedať, že trvalo udržateľný rozvoj je jeden ako z mála vecí, z mála spoločenských problémov vážnych, je, ktorý si vyžaduje veľmi avantgardné myslenie, pretože vyžaduje, aby človek myslel do budúcnosti. Aby nehľadel na prítomnosť, ale aby myslel čo najviac do budúcnosti a čo najviac predvídal a mal čo najlepšie v
preto aj čo najlepšie poznatky o minulosti, aby vedel proste logicky vydedukovať, že teda spejeme niekam do neudržateľného stavu spoločnosti, spejeme do absolútneho otrockého systému, do skazy mravnosti vo svete a tým aj skazy ľudskej civilizácie. Preto by som chcel len povedať, že trvalo udržateľný rozvoj si myslím je tiež veľmi dôležitý problém, ale je to ten najväčší problém, ktorý sa zaoberá len budúcnosťou. Čiže ja by som to bral, že jednoducho musíme si uvedomiť, že tá budúcnosť leží na nás a že tá budúcnosť leží na našich činoch. A tá budúcnosť leží na tebe, Miško. Ty si tá mladá generácia, ktorá by tu mala spraviť trošička poriadok. No, a že jednoducho musíme tú budúcnosť zachrániť. Tú zlú. Jednoducho musíme ju zachrániť, pretože inak na to doplatíme sami my. Ako ľudská spoločnosť. Aj keď je pravda, že kapitalizmus si vždy nájde cestu, podobne ako život, ako aj, tak si aj zlo vždy nájde svoju cestu. No, ja si myslím, že sme si dosť porozprávali. Poďme na posledný bod, a to sú blížiace sa voľby. Tu by sme si mohli trošička povedať o tom, vlastne, ako vnímame voľby, či tie voľby sú v náš prospech, či tie voľby sa nestali už len akýmsi automatom na to, aby si od nás vypýtali náš súhlas na ďalšie rozkrádanie štátneho rozpočtu. Či tie voľby, či má vôbec šancu človek ovplyvniť vo voľbách niečo, svoju budúcnosť, alebo či tie voľby skutočne už sú nejaká veľmi zlá, proste nejaká spoločenská udalosť, ktorá ľuďom už vôbec neprináša šťastie do budúcnosti. Ja by som len krátko povedal, že sa veľa iniciatív teraz vzniká, ktorých hovoria voľte tých, voľte tých. A ja si osobne zastávam názor, že ľudia by nemali voliť, tak jak hovoríme, že by nemali kupovať noviny, nemali by ísť voliť, a aby bola len 10% na účasť vo voľbách a aby sa spamätali už tí politici, aby Európa zakročila, pretože inakšie my nedosiahneme zmenu. V žiadnom prípade nesúhlasím. Snažíme sa o výchovu k demokratickému občianstvu. Základom demokratického občianstva je účasť verejnosti. Účasť verejnosti na všetkých aktoch a základom sú voľby, to je jasné. Len táto otázka je veľmi, veľmi polemická, lebo v našej momentálnej situácii, kde tá demokracia nie je skutočnou demokraciou, sa dá o tomto polemizovať s tebou, áno. Že ja tiež rozmýšľam, že čo je správne, lebo naša demokracia nie je skutočnou demokraciou, je to fiktívna demokracia. Ale toto by nás nemalo pustiť. Toto je proste alfa omega, že občania sa musia zapájať do vecí verejných. Ale koho majú voliť, keď nemajú alternatívu? To je druhá otázka. Veľa ľudí tvrdí, že proste nemá alternatívu a preto je tá účasť len sústredená na tých, čo volia ľavicu a tých, čo volia pravicu, pretože tí, čo volia ľavicu, to sú sociálne odkazaní ľudia, ktorí potrebujú tú ľavicu a tí, čo volia pravicu, tak sú ľudia, ktorým sa darí a potrebujú si zachovať tie peniaze. Miško? No, ja sa to pokúsim nejak vyriešiť, váš malý rozkol. Ja by som povedal, že pravda je niekde v strede.
Ja si myslím, že jednoducho áno, musíme vychovávať ľudí k demokratickému občianstvu. Ale práve tou cestou, že ich budeme nabádať k naozajstnej demokracii. Pretože keby sme ich povzbudzovali k voľbám, tak by sme ich v skutočnosti len povzbudzovali k tomu, aby sa účastnili zločinu. Aby sa účastnili podpory totalitného režimu, aby sa účastnili toho slepého populistického nahrávania tejto prefikanej totalite. A chcel by som povedať, že ako pravda je vždy niekde uprostred, tak aj v tomto prípade uprostred, že s mamou súhlasím, že nemali by byť občania pasívni, ale rozhodne netkvie v aktivita za boj za demokraciu v tom, aby išli voliť. Ale aktivita za boj za demokraciu je v tom, aby bojovali za priamu demokraciu. Ako? Aby bojovali tak, že budú protestovať tým, že nepôjdu voliť. Ale nie, aby neišli voliť a sedeli doma pri peci. Ale aby neišli voliť a išli na námestie a tam povedali svoj názor, že preto neišli voliť, pretože už ich nebaví táto parlamentná totalita, už ich nebaví voliť nejakých tajtudlíkov v Národnej konšpiračnej rade a pritom, aby ich každá nová strana znovu sklamala, aby vždy volili nejakých podvodníkov, že už chcú jednoducho, aby oni rozhodovali o osude svojej krajine. A preto by som chcel vyzvať ľudí k tomuto. Preto by som chcel vyzvať ľudí k tomuto, že áno, občania, nechoďte voliť, ale nesedte doma u pece. Nechoďte voliť, ale choďte protestovať proti parlamentnej totalite. V tejto banánovej republike vládne parlamentná totalita. A v konečnom dôsledku aj Zoltán nám raz dôverne povedal, že voľby sú dopredu dohodnuté a že nezejde na tom, že kto volí. Ako občania, vyzývam vás k tomu, aby ste nešli voliť, ale radšej namiesto volieb, ktoré neprinesú nikdy žiadnu zmenu, ale len ďalšie sklamanie a ďalšie uvádzanie vás k pasivite a ďalšie nahrávanie ich zločinom, ale aby ste radšej išli protestovať proti tejto parlamentnej totalite a bojovali za vládu ľudu, za to, aby ste vy mohli rozhodovať o svojom osude, o osude svojej krajiny a aby ste si vybojovali svoje práva, pretože voľby vám vždy nakoniec len uškodia. No, Miško, ja si myslím, že každý má svoj názor. Tu ste sa stretli absolútne polarizované názory, pretože Daniela je za to, aby ľudia išli voliť. Miško je za to, aby ľudia sa zúčastnili na vláde svojej krajiny práve nespokojnosťou a nešli voliť. A ja si myslím, že teraz ja poviem tú zlatú strednú cestu. Práve, že ja som ju povedal. Dobre. Miško, teraz som ja, mám slovo, že ja si myslím, že ja poviem tú zlatú strednú cestu. Ľudia, založme prístav pre nevoličov. Prístav nespokojných, prístav pre tých, ktorí nechcú voliť ani jednu z deklarovaných politických strán, ktoré majú billboardy, ktoré majú peniaze a ktorí sú chamtivci. Zvolme si jeden prístav, zaregistrujme prístav a budeme voliť prístav. Takže do volieb ešte máme nejaký ten čas. Očakávame vaše názory, námety. Ja som za to, voľme nový prístav pre nespokojných. Ja vám ďakujem za účasť. Čas sa naplnil a teším sa, že nám budete zase písať, že si nás zapnete
o 2 týždne a dovidenia a všetko dobré.